zdravím, tu je Zuzka a Robo Ďurišovi z Bratislavy. Všetkých vás pozdravujem, sme absolútne nadšení, preto lebo mimo kontrolu je biznis, v Bratislave fičíme, bláznime sa úplne neuveriteľne, povislo sme sa naštartovali a strašne moc sa tešíme na vás. Ja vás tam všetkých zdravím aj naše Košice, takže dúfam, že tam budete mať veľkú tlupu, hej, takže určite sa stretneme. Ja vám teraz odozdám slovo Robkovi, preto lebo my máme v podstate rozdelenú túto telekonferenciu na také dve sekcie, takže on vám povie niečo možno trošku o biznise, čo sa chystá pre supervisorov a ja sa potom naspäť vrátim k nováčikom, takže tešte sa, bude to úplne fantastické. Fajn, takže ešte raz zdravím aj ja. A za seba ja možno nemám toľko energie, čo moja manželka, ale to je len taká skrytá energia. V každom prípade ja by som vám chcel povedať niečo k tým špeciálnym raňajkám pre supervisorov a teraz chcel by som zdôrazniť, že rozhodne sa vám oplatí tam kvalifikovať, lebo tam budete mať možnosť vyspovedať nás úplne dokonale. Máme výborné výsledky za posledné 3 roky s osobnou produkciou, skutočne zhruba medzi tých 60 až 70 tisíc bodov osobných každý rok robíme. Tento mesiac, ak všetko dobre vyjde, tak budeme mať v kapse Top Star. Máme tento mesiac zatiaľ za prvú polovicu mesiaca 6 registrácií, sú to šikuláci, s ktorými pracujeme a v podstate tie raňajky budú o tom, že budeme môcť rozobrať akúkoľvek otázku od vás, dať vám nejaké nápady, návody, možno nejaké pikošky k tej práci. To znamená, že dostanete od nás v podstate, dá sa povedať, to dôležité z praxe. Takže buďte na tých raňajkách supervisory, oplatí sa vám, mimo to, že si dáme koktejly, tak určite budeme mať možnosť rozobrať ten biznis s vysokou osobnou produkciou úplne do podrobností. No a čo sa týka v podstate ešte tých raňajok, ja by som dodala, že sa tak tešíme na vás. Budeme si určite mať možnosť urobiť aj fotografie. A čo sa týka nováčikov, tak pre tých mám absolútne úžasnú vec, preto lebo pre nováčikov vám prezradíme to naše know-how, akým spôsobom pracujeme v podstate úplne s novými ľuďmi. Ale viete, čo je dôležité? Ako treba za 1000 bodov zobchodovať za víkend. Chceli by ste sa to naučiť, aby ste dostali naozaj takú obrovskú istotu v tom predaji, aby ste sa nebáli, čo budem s tými produktíkmi robiť. Takže my máme fakt výsledky úplne fantastické a ja vám ukážem, akým spôsobom sa dá za ten víkend zobchodovať v podstate 1000 bodov. Takže to bude absolútne úžasné. Tešíme sa na vás, držíme vám palce a dúfam, že tam budete poriadne veľká skupina. Majte sa krásne, čaute.